tu som ti hovorila, bože. No pekne vítam, tak ste prišli. Alebo sa vyzujte, či idete sa. Ale na čo si robíš starosti? Bože, veď som ti hovorila, že nič nenos. No, nemusela si vôbec. Poďte ďalej, poďte, tak idete obutí? No, nič to, poďte. Nech sa páči, posadkajte si, no. Fakt, Tomko Grigolová sa snažil. Aké ti máš krásne vlásky, Hanka, aj šaty parádne, bože, ja také nemám. To ako na Opernbal do Viedne máš krásne. Pokeckajte si, buďte tu chvíľočku sami, my ideme s Tomkom naliftovať, hej? Do obliekaná je, nenevaj sa na mňa, uzem čistá, zemiakovitá, to čo má v rece na sebe. A tá trvala, veď Tomko, veď to si vezmi, to aj ty ako chlap vidíš, veď to je ošťaká slama. Tomko, no toto je meso, toto je nám ponúknuť, veď s týmto môže nič nezblovať stenu. Veď toto je tragédia na tanieri, nie je poézia, ja som chcela poéziu, ja musím prešťať. Idem na terasu za nimi. Už ide dobré jedielko, no? Veď zobkajte, a čo nezobkáte, čo? Tapkajte si. Tvrdvo? Že tvrdvo. Tak to nejak zachránime, však to oni. Nemusí byť každý grillmeister. Vieš čo, tu ti mám, bohatú paletu od Hellmann's, tieto barbecue, všelijaké omáčky. To na čo dáš, to chutí, hej? Toto na leto ja vždy sa zásobím, čiže na výber kajte si, tu je avocado, svizen, savre, všetko, chili, hej? No skús, no tak túto skús, no daj si, no a opáč teraz. Vidíš, že chutí, vidíš? A potom to ide lepšie aj dole krkom, takúto, no? Aj ty si daj, kľudne, nech sa páči.